Krásne ráno všetkým pozdravujeme z Bánoviec nad Bebravou. Dnes nás čakal hotel Arkádia. Alebo ubytovaní sme boli v hoteli Arkádia a neďaleko Yakuza klubu. No a odchádzame našim autom, polepeným autíčkom od spoločnosti Raj. Ďalej čakajú nás ďalšie koncerty aj s Ivanou Bagovou. Pozdravujeme všetkých do Žiana Slovensko a hojte. Servus Juraj. Hello. Dobré ráno. Dobré ráno. Pokračujeme ďalej. Jasné, máme za sebou zaujímavý víkend. Boli sme v Bardejove, dneska v Bánovciach nad Bebravou a teraz ideme na chvíľku domov, aby sme si trošku vydýchli a nachystali sa na ďalší týždeň. Dobre, tak mi otvor kufor, prosím ťa. Ahojte všetci.